Kde bolo, tam bolo jedno mašinkou. Mašinkou sa jedného dňa zobudil James. James mal dneska doručiť telegram Pajkovi. Odišiel na výlet. Má mu ho teda odviesť až tam na zastávku. James išiel. Išiel pomaly, pretože mal čas. Išiel. Po ceste stretol Chruida. Ahoj, James. Ahoj, Chruido. Obaja sa pozdravili. Vozenie listov a správ je veľmi ťažké. Mám to doniesť až na stanicu. Nedoniesieš to ty? Áno. Ľudí ma už bolí hlava, povedal Chruido. Dobre, tak si ich vymeňme, povedal James. Obaja si vymenili vagóny. Dobre, tak ďakujem. Ty odnesieš telegram na stanicu a ja odveziem ľudí na stanicu. Dobre? Dobre, povedal Chruido. Tak išli obaja preč. Chruido išiel. Dúfal, že stihne doručiť telegram Pajkovi na zastávku. Tak trošku pridal a išiel. Pajko ho už na zastávke čakal. Chruido tam došiel. Ďakujem, Chruido. Počkať, ty nevezieš náhodou Jamesov vozík? Bol lenivý, tak som mu ho zobral. Dobre. Ďakujem, Chruido, povedal Pajko. Nemá za čo, povedal Chruido a odišiel preč. Rozmýšľal, jak by sa otočil. Veď by narazil späť do Jamesa. Chruido niečo vymyslel. Rozhodol sa, že sa teda otočí a pôjde tam, kde predtým. Maj sa, Pajko, maj sa, Chruido, povedal Pajko. Bol rád, že má svoj telegram. Jamesovi sa ľahko vozí náklad s ľuďmi. Mňa z ľudí tak nebolí hlava, povedal James. Lenže práve teraz to začalo. James išiel z mosta a nestihol zastaviť. James bol veľmi zahambený a zacúval naspäť. Ľudia nastúpili a James si prijal naspäť svoj voz s poštou. Tak James odišiel odviezť ľudí naspäť domov. Chruido tá práca išla len. Išiel. Lenže zrazu narazil do hrbola. Chruido išiel, ponáhľal sa domov a voz tam zostal. Myslel si, že ho tam James uvidí. James tam išiel a Chruido voz uvidel. Veď to je môj voz, povedal James. Nevadí, povedal James. Zobral si ho a ľudí odviezol naspäť domov. James zastavil a ľudia vystúpili a poďakovali sa Jamesovi. Ďakujeme, povedali policajt. James ich ani nepozdravil a vrátil sa naspäť. Chruido došiel domov, až keď James išiel. Ty si len teraz došiel domov? Áno. A ako to, že máš môj voz? Pri hrбole tam ostal, povedal James. Divné, povedal Chruido a odišiel preč. James si radšej želal, aby mal svoj voz naspäť.
Tak sa James išiel zaparkovať. To bol ale ťažký deň, povzdychol si James. James mal dneska ťažký deň, ale Chruido ho mal taký istý. Želal si, aby mal späť svoj voz. Oči sa mu zatvárali, bol celý unavený, aj keď je deň, ale dúfal, že na budúce už bude nosiť svoj voz s poštou a rozprávky je koniec.